V mestskej športovej hale sa 18. februára uskutočnil turnaj starých pánov o pohár primátora mesta Mijavy. Organizujú a hrajú v ňom bývalí aktívni hráči, ktorí, ako oni hovoria, nepatria ešte do starého železa. Dlhé roky sme sa stretávali na ihrisku vonku a aspoň takýmto spôsobom to zastrešujeme, že sa tu stretneme na tomto halovnom turnaji. Turnaja sa zúčastnilo 6 mustiel. Vrbovce, Stará Tura, Jaslovské Bohunice, Beluša, Skalica a Mijava. Bola to dosť veľká improvizácia z hľadiska toho, že býva tu 8 mustiev, teraz sme sa zišli 6, čo bolo dosť náročné aj ohľadom vylosovania a logistiky. Je nám ľúto, že sa nemohli dlhoroční kamarádi z Dessau, z Nemecka stretnúť, mali nejaké choroby, takže by to nedali. Takisto nám vypadli niektoré mužstva, ktoré pravidelne sa tu stretávajú. Sme šťastní, že primátor je naklonený takomuto turnaju, či už to bol predošlý alebo terajší. Je to tradícia, na predchádzajúcich mnohých turnajoch som sa zúčastnil ako hráč. Teraz to beriem ako povinnosť pokračovať v tejto tradícii a som rád, že ten turnaj sa aj v takých ťažkých podmienkach, aké sú dneska, podarilo urobiť. Ja si myslím, že je to jedno z mála možností pre tých už starých pánov, ktorí kedysi bojovali na ihriskách proti sebe, teraz sa môžu stretnúť, zaspomínať na staré zlaté časy a takto aspoň trošku sa pohybom si pripomenúť tú svoju niekdejšiu slávu. Hralo sa systémom každý s každým 1x20 minút. Domáci starí páni ukázali, že hrať a strieľať goly ešte nezabudli, keďže neprehrali ani jedno stretnutie. So Skalicou remizovali 1-1, nad Vrbovcami a Belušou zvíťazili 2-0, Jaslovské Bohunice porazili 2-1 a v poslednom zápase porazili Starú Turu 4-1. Mijava sa tak umiestnila na prvej priečke, druhú obsadila Stará Tura a tretia skončila Skalica. Odtedy, čo trošku sa tomu teda venujem ja, tak myslím, že bolo asi 6 ročníkov a z nich, pokiaľ si dobre pamätám, sme vyhrali 4, jedenkrát vyhrala Skalica, jedenkrát Stará Tura. To sa nám znovu podarilo dať dokopy skvelú partiu chalanov, chalani, ktorí tu niečo odohrali na Mijave a ktorí majú aj k tomuto mestu nejaký vzťah. Úroveň musím povedať, že bola veľmi dobrá, veľká vďaka patrí určite Tonovi Matušicovi, ktorý naozaj pozhanal kvalitné mužstva. Viem, že Beluša mala hráčov z Púchova, z Považskej Bystrice a Jaslovské Bohunice kvalitné mužstvo. Skalica, znovu veľmi dobré, Stará Tura, tradičné. Tento turnaj by si teda zaslúžil určite nejakú vážnosť. Ja teda osobne by som k tomu rád prispel, či už nejakými supermi. Máme rozjednaný Trenčín, Nemšovu, Nové Mesto, Senicu, takže verím, že možno do budúcna by tá úroveň mohla ísť ešte vyššie. Verím, že by sme vedeli prilákať aj fanúšikov a že by sme dokonca vedeli zaplniť aj športovú halu. Na turnaji vznikla kuriózna situácia, keďže až traja hráči strelili po 4 góly. S týmto sme nerátali, ale aj na to sme našli odpoveď. No jednoducho zohnali sme neutrálneho brankára a išli kopať sedmičky, takže tam sa rozhodlo v prospech staroturanského hráča. No tak je to príjemné prekvapenie. Vôbec som to nečakal. Prišli sme si sem zahrať fotbal a už keď takto vystrelilo, tak som nakoniec aj rád. No, škoda, že sme v poslednom zápase mi Mijavcovia nepotrápili, ale boli lepší, treba uznať kvalitu súpera. Chodievate sem pravidelne? No, ja som asistent, v podstate tuto na Mijave hrávam, s chalami som hrával, tréner jedenástky a chodievam sem pravidelne, už sem chodievame hrávať. Je to super, pretože čím viac sa hýbeme, už aj keď sme skončili s fotbalom, je to len dobre. Trošku nás dneska nohy zajtra budú boleť a vyspíme sa z toho a povyprávame a je to dobrý, je to dobrá vec toto. Milan Dolník, hráč Vrboviec, bol ocenený titulom najlepší brankár turnaja. Chodievam za chalaniskou, čo sa týka akože Čáčov, tak týma Amfora Čáčov, tak týma akože zas, ale tam som jak hráč, ale aj chytávam, tak tu som išiel jak brankár a stal som sa najlepší brankárom, tak je to príjemné prekvapenie, nečakal som to, tak snažil som sa chytať čo najlepšie. No. Tento ročník ma chalani zavolali prvýkrát, takže premiéra. Stretnutia s bývalými kamarátmi po x rokoch je také osvieženie si pamäte a spomienok na zápasy a udalosti, ktoré sme kedysi odohrávali my.